Japonské autá si vybudovali renomé na troch pilieroch, a to je spoľahlivosť, funkčnosť a hospodárnosť. K tomu ešte celkom priaznivá cena v základných verziách. Vždy využívali časom overené technológie a tie nové nasadzovali až po dôkladnom otestovaní. Preto je celkom príjemné zistiť, že v časoch, kedy nám tu jazdia hlavne hybridy, plug-in hybridy alebo elektrické autá, prichádza taká klasika z Japonska, japonské klasické auto, ktoré sa na nič nehrá a bolo vyrobené presne na to, na čo má auto slúžiť, a to pomáhať bez komplikácií svojmu majiteľovi, hlavne pri jazde v meste. A presne na to je určená nová faceliftovaná generácia modelu Mitsubishi Space Star. Spoľahlivosť a funkčnosť je zaručená použitím malého atmosférického benzínového trojvalca, umne využitým vnútorným priestorom a kompaktným rozmerom pre výbornú manevrovateľnosť v meste. Celkovo sa tohto modelu celosvetovo za posledných 6 rokov predalo viac ako 650 000 kusov, z toho tretina pripadá na Európu. A teraz prichádza Space Star s takým faceliftom, zmenili sa predné svetlá, celkovo to auto vyzerá tak športovejšie. Jeho cena v základe začína tesne pod 9 000 eur, čo je naozaj dobrá hodnota, ale keď chcete mať takto športovo vytunený dizajn, tak ako máme my, čiže takéto spoilery predné, lišty, difúzory alebo rozšírené blatníky predných a zadných kolies, tak na to si treba pripraviť zhruba takých 900 eur. Toto je typický predstaviteľ mestských aut, čiže segmentu B, čiže zvonku dĺžka pod 4 metre. Dokonca viete sa s ním otočiť na 2-eurovke, pretože polomer otáčania je 4,6 metra, ale vnútorný priestor je celkom veľký a dá sa sedieť na kratšie vzdialenosti aj vzadu. Dokonca objem batožinového priestoru v základe je 235 litrov. Aj vpredu je to naozaj úplná priestorová pohoda, skutočne aj vyšší pasažieri sa sem zmestia bez problémov, sedí sa tu veľmi príjemne a napriek tomu, že je to taká japonská old school, čiže žiadne digitálne prístroje, ale pekne ručičky, samozrejme prístrojová doska z tvrdeného plastu, dokonca je tu vidno predný airbag, kde je umiestnených, mimochodom je ich tu až 6 v celom aute. Takže napriek tomu sú tu aj moderné technológie, a to je napríklad tento dotykový displej, ale našťastie také tie rýchle nastavenia, ako je klimatizácia napríklad, alebo vyhrievanie okien, tak to je ešte stále na tlačidlá alebo otočné ovládače. To je celkom dobré. Je tu aj takáto lakťová opierka, je taká skoro polovičná len, ale vyšší vodič, keď má posunuté sedadlo dozadu, tak naozaj vie si ten lakeť tu oprieť. Čoho sa Space Star ako Japonec nezbavil, tak to je taký ten japonský neduch. Už to mizne, ale tuto to ešte ostalo a je to takáto palička za volantom na vyvolanie informácií z palubného počítača. Čiže keď si chcem pozrieť, aká je spotreba, aký je dojazd, aká je vonkajšia teplota, tak musím zabojovať a dostať sa k tejto paličke, čiže takto poza volant, niekto dokonca cez volant. Nie je to ani pohodlné a za jazdy ani bezpečné, takže toto je asi taká jediná výčitka. Na druhej strane, v čom je Space Star taký premiantnejší, je to, že v tejto kategórii ako jediný ponúka plnohodnotnú automatickú prevodovku, v základe manuál, ale môžete aj v takomto menšom aute mať plnohodnotnú automatickú prevodovku, nie robotizovanú, pretože kto jazdil s robotizovanými prevodovkami vie, že to nebrat. No a keďže skutočne je to taký japonský old school, tak pod kapotou benzínové trojvalce atmosférické, bez turba, dokonca bez filtra pevných častíc, takže zamerané hlavne na spoľahlivosť. Začína sa to 1-litrovým trojvalcom s výkonom 52 kW. My máme taký silnejší, je to 1.2, ale takisto trojvalec, výkon 59 kW. Krútiaci moment 106 Nm, ale po meste to bohate stačí a skutočne s týmto autom skrátka nemusíte pretekať ani závodiť. A
keď sa zbavíte takých tých mestských zlozvykov, že brzda, plyn, križovatka červená, tak sa dá jazdiť za slušnú spotrebu. Skutočne sme sa vedeli zmestiť do 6 litrov benzínu na 100 km. Údaj výrobcu je 5 litrov benzínu na 100 km, ale ten dosiahnete takou plynulou jazdou s 90 km rýchlosťou po okreskách. Ja si myslím, že presne toto je auto, ktoré je vyrobené na to, aby slúžilo svojmu majiteľovi, svojmu vodičovi, bez komplikácií, bez starostlivosti nejakej prehnanej. A je to auto druhé do rodiny, do mesta, do školy, alebo môže to byť prvé auto pre začínajúceho vodiča.